Možno teraz k tým zmenám nemáme minútu na suroviny, lebo nejaké sú tu. Kedykoľvek môže človek zobrať tie suroviny, ktoré potrebuje. Je to v podstate taký servis pre vás a bude, a môžeme to nazvať, že to je škola varenia mojej mamy. Tak to nejako. No, super. Alebo aj tata. Alebo aj tata. Čiže toto je dôležité. Recepty sú na to, aby bola i inšpirácia pre vás. Tí, ktorí nevaria, budú vŕtať do toho, ktorý varí. Perfektne. To je celé, čo? To je paráda. Ja teším sa. Že nemusím behať, tak to je dobrý. Je to komfortnejšie určite, pretože to behanie přece jenom není moje silná disciplína. Dneska budeme pripravovať takú sezónní polévku, alebo je to asi z medvedího česneku. Čo hovoríš ty na medvedí cesnak? Spoko? Ja som veľmi, veľmi šťastný, že taká plodina je v našich končinách. Yeah! A ja aj veľmi rád potom troška porozprávam, lebo čo sa týka medvedieho cesnaku, tak nielen listy sa dajú využívať, ale v podstate všetky tie štádia toho dozrievania alebo kvitnutia. Čiže nielen medveď, ale aj medvedica, aj medvediatka. Aj medvediatka, tie sú najlepšie. Takisto aj ten medvedí cesnak má svoje čaro a je veľmi obľúbený medzi kuchármi a myslím si, že aj domácnosti. Aby to bolo v tempíčku, aby sme tak akože neprešvihli spravodajstvo, tak 20 minút, dobre? Aha, dobře. Je strop. Myslím si, že Marek by to mohol stihnúť dovariť. Predsa len 20 minút na polievku je luxusný čas. Dobre, Máro. Jdeme na to. Jdeme na to. Poď, pink. Takže vlastne ešte ja si donesu nejakou zeleninku. Máme tady šalotku. Keby doniesol mrkvu, tak ide robiť snehuláka. A ešte brambory. Rovno do hrnca. Už len zaliať vodou a variť. Som chtěl inspirovat lidi, jak vlastně uvařit si ze zásob, protože vlastně já jsem tady ty recepty, nebo co tu budu vařit, jsem vařil si doma a vždycky jsem to vařil z toho, co jsem doma našel.